Čaute sofťáci a sofťačky, dneska si ukážeme taktický opasok od výrobcu Delta Armory. Tak, tento opasok je veľkostne nastaviteľný, nachádza sa na ňom moleväzba, ktorá je taká lasercutová, je vyrobený z nylonu a kordury, takisto sú na ňom tieto plastové pracky, ktoré sú celkom pevné, skôr by som povedal až dosť pevné. Takže sa toho netreba báť, tento opasok vám určite udrží všetku výstroj, ktorú na neho nahážete. Takisto má takéto pracky, vďaka ktorým si ho viete uchytiť aj na vestu. Viete si tam vlastne sunúť aj svoj vlastný opasok a takisto aj opasok na suchý zips. Kto pozná, vie. Je to vlastne taký opasok, ktorý si suniete do nohavíc a na ten suchý zips si potom vlastne tento opasok viete prichytiť. Takže je to jedna z takých lepších volieb pre tých, ktorí nemajú radi taktickú vestu alebo si chcú vešať nejaké to príslušenstvo, ktoré sa im na taktickú vestu nezmestí aj na opasok. Tento opasok je plne nastaviteľný, nemá žiadne veľkosti, samozrejme kým nie ste taký tenký, že vás obíde dvakrát, ale ako môžete vidieť, ja som dosť široký človek a na mňa by tiež sadol. Takže za mňa palec hore. Takže keďže je ten opasok veľkostne nastaviteľný, idem vám ukázať, ako sa to robí. Je to vlastne na takomto princípe suchého zipsu. Hej, aby som si teda zmenil veľkosť, musím si ho povytiahnuť. Hej, na tú potrebnú dĺžku, ako potrebujem. A potom jednoducho na tejto pracke si ho viem stiahnuť, ako mi je potrebné. Zastrčím si to zase naspäť a tým pádom mám upravenú veľkosť. Takže netreba sa toho naozaj báť. Na 99% človekov a ľudí tento opasok určite sadne a určite s ním budete spokojní. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.